športovej hale Mier sa uskutočnil už 6. ročník futsalového turnaja NASA Plast Cup. Na palubovke si sily zmerali 8 účastníci. Do Bardejova zavítalo jedno družstvo z Poľska, ďalšie z Ranova na Topľov, Prešova i z Košíc. Domáci Partizan Bardejov nastúpil v oklieštenej zostave. Niektorí ligoví hráči obliekli dres Lazur tímu alebo Mix tímu. Ten bol favoritom celého turnaja a papierové predpoklady začal napĺňať od úvodného duelu. Postupne porazil Vranov 11-1, poľský celok Hurakán 6-0 a prešovské Vilpan 5-0. V semifinále Mixteam vyhral nad Lazur tímom jasne 5-1 a vo finále porazil Poker Reprezent 5-3, i keď prehrával 0-2. Najlepším strelcom turnaja sa stal Stachura, najlepším brankárom bol vyhlásený Paľo, obaja hráči z víťazného Mixteamu.